Takže čau, zdravím vás u úplným prvom videjku z Minecraftu a toto bude úplne prvá séria, čo si na tomto mojom kanáli rozbehneme. A horí nám tu tráva, teda aj shooter. Dobre, takže pustíme sa do hrania a na začiatok by sme si mohli nakútať nejaké drevko a potom pôjdeme hneď do jaskinky. Tak, tam sú aj nejaké prasiatka, si budeme asi pozabíjať, aby sme mali také mäsko na začiatok. Tak, vykútame si tento stromček. A chcel by som sa vás spýtať, že či sa vám páči táto hudba, čo mi akože bude hrať v tomto videjku. A takže tak. Dobre. Takže ešte toto drevko a môžeme ísť. Tak. Vykraftíme si crafting. Tak. A meč na krompač. Bude stačiť na začiatok. Nechcem moc vytvárať veci tak z dreva, lebo potom je to nadarmo a ja ešte som mohol jedno vytvoriť. Či to vytvoríme potom? Nakúpame si rýchlo ešte tento kameň a potom si to môžeme vytvoriť. Si vytvoríme potom sekerku a tu máme aj nejaké uhlie, no tak by sme si mohli zobrať, lebo v tomto dieli asi budeme iba ťažiť a tam som vás teraz od tohto videa neodradil, že iba ťažiť budeme. Ale v ďalších dieloch plánujem veľa vecí. Neviem, či budeme stavať voľakú farmu, alebo či si budeme hneď stavať voľaký domček. Uvidíme. Tak. Ešte len prvý diel. Dobre. Takže tak. Nič tu není. A sapling. Dobre. Takže ja to hneď sem posadím naspäť. A vykraftím si. No, tak toto som si vôbec nemusel vytvárať. Tak. Tak. Presne mi to vyjde. Nevadí, s tými vecmi môžeme aj zapáliť niečo. Nejaké suroviny. No, suroviny. Napríklad, keď budeme vypekať ešte uhlie a tak. Dobre, zabijeme prasiatka. Jedno. Ešte tie. Tak. Hop. Tak. A tam máme aj nejaké koníky, no tak v ďalších dieloch by sme si mohli aj nejakého ochočiť toho koníka. Tu sú aj tie kvičky. Ale ináč tento si sa mi strašne páči a to som si len tak náhodne stvoril svet a úplne bombové. Koľko nám asi tak bude stačiť, čo ja viem. Dáme tak 25, to nám bude stačiť. Nechcem všetko zabíjať, lebo potom keď si budeme robiť veľké farmičky, alebo potom si aj nebudeme môcť vlastne urobiť farmičky, keď tu nič nebudeme mať. Tak. Takže ešte aspoň pár. Dobre. Ešte tohto. No. Asi jedno. Dve. Dobre. Môžeme si aj toto nakútať, aby sme mali potom tie kvičky, lebo môžeme si tvoriť napríklad koláčik z tohto, alebo také nejaké veci. Tak. Ak chcete, tak by ste mi mohli napísať aj do komentáru, že čo by som mal zlepšiť a tak. Lebo však viete, ja nebudem asi zo začiatku hneď taký dobrý, ako aj niektorí ostatní youtuberi, ktorých poznám. Tí sú už vážne aj niektorí bomboví. No skoro všetkých, čo poznám. Tak, a už pôjdeme ťažiť. Tak, prvý iron. A asi tento diel urobím tak, že keď nájdeme diamant, no tak potom skončíme tento diel a... Joj, ja som zabudol tam ten crafting table. Takže ideme preň. Hop. A tu mi je topier. Som ešte ani vonku nevidel. Iba vo veľkých jaskinkách, tak. Kde som nehal? A tu je. A ja si asi naťažím nejaké drevo, vypečiem si ho, aby som mal nejaké drevené uhlie, aby som si mal potom svietiť v tých jaskinkách, aby ste proste niečo videli. A potom sa si vám aj ozvem. Takže, čau. Tak som späť. Našiel som aj pár dreva, vykraftil som si aj tie torčky a môžeme sa vydať na cestu. Som si to tu už aj osvetlil, aby si mi to nič nespavnovalo. Dobre. Rýchlo behneme do tej jaskinky.
sa nám už aj trošku zatmelo. Trošičku len, no. Tak, a rýchlo dole. Co si dal do toho hudbaru, tieto ešte drevené nástroje, aby som to minul. Nechce som to dať proste do PC. Neviem, podľa by to bolo trošku mrhanie surovinami, čo máme. Nevadí, tak. Kúpeme si ešte tento aerónik. Tak. Aj nejaký aerón som si už vypiekol, aby keď pojem akože hlbšie na tie už diamanty, aby sme už nejaký aerón mali a aby sme si proste nemuseli potom vyťahovať pec a tak proste. Dobre, takže pojeme sem. Nechaj ma. Dobre, však ty si išiel úplne inde. To bol taký slabý. Máme luk, paráda. Neviem, či budem ťažiť aj toto uhlie, ale to asi si vykútam za kamerou, neviem. Tak, to len tak pre istotu, keby dačo. Tak. No asi to bude končiť. Tak nič, tak pojeme do druhej. Tak, tu ešte aerónik. Takto. Tak, dobre, môžeme ísť ďalej. Tak tu nič nie je. Môžeme ísť do ďalšej, musíme ďalšiu nájsť. Au! Jak som sa ťa zlakol, ja som si vôbec nevšimol. Tu je. Kde behneme? Musíme rýchlo behnúť do veľké jaskinky. Tu nás títo zombici zabijú. Druhá strana. Rýchlo, poďme. Tak. A ak sa vám toto videjko proste nepáči v tejto už minúte, no tak proste sa to nepozerajte a vypnite videjko a choďte robiť niečo iné. Nechcem, aby ste so mnou mrhali čas, keď sa vám akože nepáči moje videjko a tak. Niekto nám teraz zvonil, hľadám si to nepočuli. Budem vám tu osvetľovať, aby ste lepšie videli. Nič. Tak, tu nič nevidím. Nič tu nie je. Iron. Jeden. Paráda. Tak. A tu asi bude koniec. Nevadí, no tak sa môžeme hneď zakopať už. Nebudeme strácať čas a pustíme sa do toho. Tak. Tam hore sa mi preto už moc nechce ísť. No tak ideme ďalej. Dobre. Budeme mať viacej fakiel. Budeme v akej sme úrovni. Aby som sa neprekopal ešte do nižšej. Sme v úrovni 30. Takže ideme nižšie. Takže dobre som kopal. Nemínam tento krompač. A ináč ešte tu je to nové. Ten kurzor, keď sa kúknete tam v strede, tak to je asi podľa tých svetových strán, sa mi zdá. A nie je to zlý nápad urobiť to. A je to iba vtedy, keď máte proste zapnutú F3. Iba vtedy to je, keď vypnem F3, teraz som urobil screenshot, nevadí. Stlačím F3, no tak teraz mám zase ten normálny, som bol aj predtým. Teraz keď som zase toto zapal, no tak je to zase ten, čo ukazuje tie strany svetové. Aha, zlato. To čo tu je? Choďte preč. Ty koks, to čo tu je? To je strašne toho veľa. Tam sa nebudeme pozerať, aby na nás nezautočil. Tak. Toto zlato nemôžem zabudnúť.
Ja sa tam bojím ísť. Ja tam nejdem proste. Tak poviem to smerom. A, ďalšie zlato. Hop. Ináč vždy sa teším zo zlata a nikdy ho na nič nevyužijem. I keď je dobré na zlaté jablčka, ktoré nepoužívam. Tak, budeme pokračovať potom. Tak, aké sme úrovni? 17. Poďme asi na 13, lebo to je asi tak akurát medzi tými diamantmi. A tak. Dobre, ideme ďalej. A možno sa vám zdá, že stále hovorím iba atak. No ale, čo už. Budem sa snažiť, aby som to už nehovoril viackrát, ale uvidíme. Dobre. My sme išli trošku moc dole. Áno, takto. Tak to budeme kopať. Takže ideme. Hľadáme, nejaké diamanty nájdeme. A keď tie diamanty nájdeme, no tak by som hneď ukončil aj diel a nebudem to proste zdržovať. Si dáme taký proste dneska cieľ, že keď nájdeme diamant, ukončíme diel a bude to. A keď nenájdeme, emerald. A keď nenájdeme, no tak nič sa nestane. A bude to. Ja som si zabudol stopovať čas, no tak neviem teraz, že koľko už nahrávame. Nevadí. Hádam to nebude dosť dlho. Hádam nebude takto toto dlhé. Toto video strašne dlhé. Sa im vykopať. Tak. Vykopáme si tento môj emeraldík. Sem by sme si mohli dať kameň. Tak, môžeme ísť ďalej. A zase hovorím tak. Ty kokso. Dobre. Asi natočím aj nejaký diel s jedným mojim kamarátom. Asi budem natáčať Bed Wars a takéto minihry. Dobre, konečne. Viete vedieť, že či je to dobrý nápad natáčať takéto minihry, že Bed Wars alebo také niečo proste. Môžete napísať do komentu, že čo by som mal natočiť, aké minihry. A ja sa potom zariadím podľa vás a natočím to. Tak, tu máme nejaké zlato. A vlastne môžeme ho využiť na zlaté jablčka a na tie enchantované zlaté jablčka. Tie enchantové zlaté jablčka sú dosť dobré. Keď pojeme na vitra, no tak to nám dosť pomôže. Nebudeme si musieť urobiť let tvary a vytvoríme si len také zlaté jablčka. Dobre, ďalej ideme. A v tom ďalšom dieli asi urobíme tú farmičku. Neviem, asi hej. No, tu nič nevidím. Takla. Toto F3 už nemusím mať zapnutú. A čo som to chcel? Nie to napadne. Čo som to chcel? To je jedno. Možno ma to napadne a potom vám to poviem. Dobre. Už tak. Nechcel som to. Paráda. Dobre, nechcel som to. To nemusím použiť. Tak. Môžeme ísť ďalej. A zase tak. Ty kokso, ja sa budem musieť odnaučiť hovoriť stále iba tak. Ale však to nevadí. A prepáčte, keď si budem takto odkašľavať, ale trošku ma škrabe v hrdle, len tak. Hádam to pochopíte. Teraz som asi začal aj preto natáčať rýchlo, lebo naši odišli preč. No tak som využil šance a začal som natáčať. Lebo keby tu bola len moja mama, tak to by bolo hrozné proste. Stále by sa mu kto chodil do izby, napríklad sestra, keď príde, no tak hneď čo ide urobiť prvé, ide mi do izby. No nejde do svojej, ide do mojej. To je strašné. A to je jedno. Dobre. Vypadá to, že budeme mať dosť surovín. Aspoň potom, že budeme musieť ťažiť.
I keď... Tak, ďalšie zlato. A inak, tento diel som už natáčal, ale nevydaril sa. Sa mi tam niečo pokazilo, no tak som si povedal, že ho proste natočím ešte jedenkrát a bude to. Tak. A ešte k tej pesničke, no, k tým pesničkám, že ak sa vám vážne nebudú páčiť, no tak proste mi povedzte a ja ich tam nedám a dám tam voľaké iné. A potom mi môžete zase napísať, že či sa vám páči alebo nie. Tak nie, no tak zase dám, vyskúšam zase inakší štýl a tak. Okay. Vypadá to, že zase nenájdeme žiadny diamant. Hovorím zase. Kokso. Sama hlina, mohli sme si vytvoriť aj tú lopatku. Tak. Peme. Ešte trošku nakopeme. Nevypadá to dobre s tými diamantmi. A ináč, toto sú nové bloky v Minecrafte a tieto asi budeme používať, tieto šedivé. Sa mi dosť páčia a vypadajú vážne pekne. To bol dobrý nápad sem ich pridať do tohto Minecraftu. To trošku zase oživilo, aj tie jaskyne sú zase také krajšie a také je to proste také oživenie do Minecraftu. Aj tí králici, čo z nich teraz vypadá, je to mäso a to je bomba proste, že pridajú také niečo, čo ešte tu nikdy nebolo a je to bomba. Mne sa to osobne strašne páči. Hop, no, paráda. Asi to normálne vykopem a bude. Budem tu machrovať, že som pána. Jem túto fintičku, čo asi vedia všetci. Tak. Ak by ste nechceli, aby som akože robil tú farmičku na niečo, napríklad návid, neviem čo budem ešte robiť, no tak mi proste napíšte, že čo by ste chceli a tak. Zase a tak. Kokso. Ďalšie uhlie. Keby namiesto uhlia to bolo toľko diamantov, to by bolo vážne dobré. Nie, na každom rohu je tu uhlie a žiadny diamant. Žiadny diamant. Kokso. No, dobre, teraz to mám kúpač. Jak sa to robilo? F3, aha. Či ako? Áno, F3, aha. Keby ste chceli toto stlačiť, no tak to vám proste urobí to, že uvidíte, že koľko vám ešte zostáva akože do rozbitia toho nástroja. Napríklad toto vidíte to durability a tam máte 40 z 59. A keď budete mať proste 0, no tak sa vám rozbije a bude to. To je celkom dobrá vec. Osobne som to vôbec nevedel, až keď som akože začal pozerať na Nakashio. A ten Nakashi tam proste robil také fintičky a sa tam ukázal. Mi to celkom zapáčilo, no tak som si to dal do Minecraftu. Teraz nie, lebo mám nový počítač a som si to dal až asi teraz. Lebo som proste na to zabudol a tak. Máte asi zase tmu. Neviem, asi budem vážne toto dávať tú hudbičku, aby vám to tak trošku spríjemnilo, lebo by to bolo asi až moc nudné, keby som akože nič nevravel a niekedy. Tú farmičku si ešte budem musieť rozmyslieť, že ako urobím. Asi si stiahnem tento, či urobím si tento istý seed a do kreatívu. A rozmyslím si aj kde to bude, ešte rozmyslím aj jak to bude vypadať tá farmička, tak.
Ale asi si tú farmičku urobím takú z vody, no, akože viete, takú normálnu, takú klasickú. To asi všetci poznajú túto farmičku a je dosť ľahká. Potrebujete iba trošku surovín a bude to. I keď, no neviem, či nám bude toľko redstone stačiť, ale uvidíme. Po prípade ešte naťažím za kamerou a je to. Dobre, no tak idem asi o 2 bloky trošku nižšie, lebo nič nenachádzame. Možno tu niečo budeme mať. Sa nám tu diamanty iba smejú a schovávajú. A mohli by ste mi aj napísať, že či by ste chceli aj voľaké také mapky, akože na natáčanie, že natočím voľakú mapku, napríklad Nakashi vytvára také mapky pre odberateľov. Neviem, za koľko teraz urobil ten svet Nakashi. A ten svet Nakashi sa mi celkom páči a je pekný. Je to zaujímavý nápad tento urobiť. Tak. A ešte si pre vás aj pripravujem také minihry, hry, ktorá sa napríklad volá, čo ja viem, Binding of Isaac, to natáča aj Fimlar, aj Dust Elite, tak poznáte. A ešte som aj plánoval Mirror's Edge, ale neviem, to nie je až taká záležitá hra. Neviem, to sa mi proste nepozdáva. Plánujem aj Far Cry, akože že by sme si začali úplne od jednotky až po 4. To by bolo tiež dobré. Teraz budem asi zbierať na každom rohu tento redstone, lebo budeme ho potrebovať v ďalšom dieli. A ešte mi napíšte, no nemusíte mi napísať, to asi bude lepšie, keď nebude timelapse a bude to normálne bez timelapsu a budem to stavať. Lebo keby ste si akože chceli niekto postavať toto isté, no tak by to bolo tak lepšie. Ešte akože rozmyslím, možno dám taký menší timelapse a bude to. Tak. A rozmýšľal som, že vám budem dávať akože aj savey asi nie. No a to budem asi dávať v každom, akože po každom 10. dieli. Akože dám teraz v 10. dieli, potom dám v 20. dieli a tak. No, už nemám žiadny krompáč. Už nemáme ani železo, no tak paráda, môj plán nevyšiel. Takže tak. No. Akože vážne, ja som... Neviem, vymlatý som úplne. Som si hodím, tu je iron. Crafting máme tuto. Sem. To je jedno. Tak. Craftíme si už krompáč. Pôjdeme ďalej hneď. Ten iron si tu asi nemáme vypekať, však to nám neujde. Aj tento crafting table by som si tu mohol vňať. Aby sme mali viacej miesta. A toto kamenie sa mi aj bude hodiť, keď budem stavať nejaké stavby. Plánujem aj stavať také akože takú veľkú dedinku a potom hrad, vlade nahore urobím. Asi urobím, neviem, ešte rozmýšľam, že či urobím akože dedinku normálne na zemi, alebo tak, potom vám to dopoviem. Potom môžeme ísť, keď budeme vytvárať portál. I keď... Čo keby sme si hneď v tom dieli urobili portál? Nebol by to dobrý nápad? Jeho tu asi aj urobím. Tak. Tak. Nepotrebujeme na to ani diamantový krompáč, ani nič. To je jednoduché. Zabudol som na jednu menšiu vec. Nemáme takú vec, ktorá sa volá, že voda. Takže nič. Takže v tomto dieli ešte portál nebude asi. Keď nájdeme nejakú vodu, no tak by sme mohli ešte urobiť na tom dieli. Ale to asi už nenájdeme. Nebudeme ani nič hovoriť a uvidím. Tu je veľká jaskinka, no tak tam by sme sa rýchlo mohli pozrieť, že či tam nie je tá voda, čo hľadáme teraz.
Tak. Sa bojím, že do tej lavy padnem a všetky naše veci stratíme. Už ani žiadne fakle nemáme. Faklo. Ale všade je uhlie, no tak... Paráda! Paráda! Takže tento diel je úspešný. Ak nás ešte nezabijú, našli sme diamanty, naše úplne prvé. Tak, ešte tohto skelu. Opustený diel, dol, jo, že opustený diel. No možno je opustený diel, ak sa na toto video nikto nepozrie. No ale jo, našli sme diamanty, vykopem ich určite. Nie teraz, koľko ich tu bude. Asi iba 4, ale to je dosť. Oh my god. Jo, diamanty sme našli a môžeme ukončiť tento diel. Takže tak. Asi za kamerou si ešte prejdeme ten dôl opustený. Tak, dobre, tu už nič nie je. Nič nie je. Áno. Dobre, takže tento diel sa nám podaril, našli sme 4 diamanty. Jo. A v ďalšom dieli sa budeme pokračovať, budeme stavať automatickú farmičku. Takže tak. Takže ja sa s vami rozlúčim. Takže ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber, koment. A ak sa vám toto videjko nepáčilo, tak napíšte aj proste do komentáru, že prečo sa vám nepáčil a hoďte tam aj ten dislike. Ale napíšte, keď tam hodíte ten dislike, no tak tam napíšte, že prečo ste ho tam dali, že prečo sa vám nepáčilo a tak proste. Dobre, takže ja to už nebudem zdržovať a čaute. A ešte taký menší dodatok. Som ešte prešiel kúsok, tady to, jak sme tu boli už, čo sme našli tuto tie stratené doly. To. A tam ešte iron, to sa zabudol, čo sme našli tuto diamanty. Som prešiel tuto kúsok a našiel som tu ešte takúto dierku. A tam boli ďalšie diamanty. Takže nemáme 4, ale máme viacej. Keď ešte tieto si vykopeme, to bude už vážne koniec. Takže čaute.